There's a song in my heart, oh, telling me I should know. Wait for me, so I'll keep soldiering on. I'll keep soldiering on. Yeah, yeah. Ooh, Čaute, zdravstvite kamoši, vítajte pri ďalšom vlogu. Dnes sa nachádzame v Hričovskom podhradí a ako ste už podľa názvu pochopili, ideme na Hričovský hrad, ktorým ja mám teda najazdený celkom slušne na bajku. Ale dnes idem ukázať aj mojej mame. Simča je s nami, Vyvie nie sú s nami, pretože zuby, pohotovosť, viete ako to boli, takže dnes v takej skresanej zostave a ideme vlastne tou prudšou stranou, tým vzdialenejším chodníkom a ukážeme si jaskyne, skaly, výbežky a samotný hrad, takže poďte sa s nami pozrieť. Take 100 years, but I promise you'll be mine. So I keep waiting for you, though I keep on remembering that life isn't always easy as a 1, 2, 3. I'll keep holding on, keep on holding on. Yeah, yeah, keep on sounding on. I want you keep on sounding on. Just soldier on. Keep soldiering on. Keep soldiering on. Tak kamoši, sme v prvej malej jaskynke, toto je taká miniatúrna, ešte nás čaká jedna. Tu sú lavičky. Tu sú schodík, sedečky, takže to spravili ľudia, ale je to pecka, takže určite sa tu zastavíte. Aj tu je lavička. Tak kamoši, tak toto je druhá jaskyňa, tak pomerne o dosť väčšia. Aj tu sa môžete ísť pozrieť, je to vykopané ľuďmi, ale je to naozaj krásne.
Keď sa pozrite na tieto biele za mnou, tie steny, tak asi si tu nájdem naozaj veľa práce, takže doporučujem sa zastaviť aj v týchto jaskyniach. A my už teda finálne ideme hore na hrad po tejto krásnej hradnej skalátej ceste.
Tak kamoši, toto bol Hričovský hrad, my ešte teraz pôjdeme dole druhou cestou. Trošku sme to dneska vzali ako keby naopak a išli sme od konci tých zastavení dopredu. A ja tu mám aj dron, ale hore som nelietal, keďže tam je veľa ľudí a nechcel som otravovať a vyrušovať ich. Nejaký pán tam aj lietal, takže nechcel som sa ani zraziť, takže som to ani neriešil. Uvažujem, že možno dole na Lukene vyletím a trošku zo spodu vám odfotím aspoň dron do titulky a možno nejaký ten záber. Takže uvidíme. Každopádne Hričovský hrad je super, stále sa obnovuje. To ste videli, my sme sa trošku polozili so Simčou, na to má rada. A naozaj vidno, že práce napredujú, takže keď to budete, určite im hoďte nejaké euričko, 2, alebo koľko môžete na obnovu. Tu to vidno, že vlastne z tých peňazí ten hrad rastie do výšky, takže určite návštevu doporučujem. Dole sú aj nejaké ohniska, ktoré môžete dať opekačka, hore nádherný výhľad, to som vám trošku ukázal snáď. Takže kto ešte nebol na Hričovskom hrade, určite príďte, kto aj bol, príďte zasa a určite budete ľutovať.